Voľby prezidenta Slovenskej republiky 2019. V súboji o prezidentský palác do druhého kola postúpili dvaja kandidáti, Zuzana Čaputová a Maroš Šefčovič. Už viete, komu z nich dáte svoj hlas? Kým sa rozhodnete, spoznajte ich lepšie z RTVS. Sledujte druhý duel kandidátov na prezidenta. V stredu o 20.15 naživo na jednotke a v Rádiu Slovensko. Viac na webe rtvs.sk.